V mojich povolebných rozhovoroch s poslancami, novozvolenými poslancami mestského zastupiteľstva, pokračujem s ďalším takýmto poslancom, s Vladom Černákom, teda vítaj u nás. Ďakujem pekne, v našej rubrike. No a samozrejme na začiatok tradičná otázka pre týchto poslancov, keďže si nový v novom volebnom období a teda nerobil si to zatiaľ ešte teda doteraz, tak prečo si sa ty dal do takejto komunálnej politiky? Komunálna politika je vlastne našou vecou, nás, obyvateľov Žarnovice. Takže myslím si, že chcem tu niečo byť užitočný pre naše mesto. Chcem nejakým spôsobom prispieť svojimi nejakými vedomosťami, skúsenosťami a tým byť nápomocný Žarnovici. No a ty si mal nejaké skúsenosti, niečo si niekde robil, bol si v nejakej funkcii, ako politik si podnikateľ, teda v tom rade. Ako politik nie, ale samozrejme nemal som žiadnu politickú skúsenosť, ale politika ako taká ma baví, alebo rád sledujem veci vo veľkej politike, no a si myslím, že komunálna politika je vecou nás, ľudí, ktorí tu žijeme v našom meste, takže si myslím, že nie je to niečo, čo by bolo od ľudí odseknuté alebo nejaké otrhnuté. Ja si myslím, že to je len bežný život ľudí, len prenesený do nejakých príkazov, nariadení a tak ďalej. Takže no ale predsa nechcem sa tak akože priamo spýtať, že či sa toho nebojíš, ale keďže si nováčikom, tak viac menej asi podnikateľom, tak viac menej skôr by sa na teba hodila otázka, či budeš mať na to čas. Myslím, že áno. No tak samozrejme, čas ukáže. Povedzme ešte pre divákov, samozrejme si poslancom za aký obvod, ale nie len číslo, ale teda čo sa týka aj ulic, aby sme vôbec vedeli, že koho obhajuješ v tejto Som za volebný obvod číslo 1. To je časť Žarnovice, ktorá sa tiahne od ulice Bystrickej, keď ideme smerom zo Žiaru, tak po pravej strane. Potom je to ulicou Partizánskou, znova všetko, čo je po pravej strane, čiže ulica Nad Mlynom, Kapitána Nálepku, Tehelná ulica. Dobre, tak pravdepodobne, keďže si kandidoval, tak vieš, do čoho si išiel, vieš, čo tieto regióny, alebo teda ulice v úvodzovkách trápi, tak čo si si ty zobral do svojho, teda za svoje, alebo inak povedané do nejakého programu predvolebného a teraz už teda naplňanie tvojho volebného programu. Čo ideš, čo chceš za tie najbližšie 4 roky dosiahnuť v tom svojom obvode? Do komunálnej politiky som kandidoval, alebo do volieb som kandidoval ako nezávislý poslanec a v rámci zbierania podpisov som sa sústredil na to, aby som tie podpisy si vyzbieral hlavne v volebnom obvode číslo 1. Takže som navštevoval ľudí, stretával sa s nimi, pýtal som si od nich podpis, aby som ich mal dostatočné množstvo. A vtedy som sa samozrejme rozprával aj o ich potrebách alebo o ich nejakých víziách, čo by potrebovali na svojej ulici alebo v rámci mesta. Dosť ľudí sa samozrejme sťažovalo, že v Žarnovici, ako sa v 90. rokoch smerom od Kaštieľa po učilište urobila plynofikácia, vtedy sa zúžila cesta, oceklo sa kus cesty, zrušili sa niektoré chodníky, to sa už neobnovilo, nie je to v pôvodnom stave. V niektorej novej výstavbe domov chýba dobudovaný chodník, ktorý tam nie je. No a dosť palčivý problém hlavne obyvateľov ulic okolo školy je elektráreň, kde im vadí hluk, prach a dosť sa sťažujú na ich životné podmienky, ktoré sa radikálne zmenili od nástupu tejto firmy u nás. Čiže mám to zároveň chápať, že si si toto všetko zobral za svoje a že toto všetko chceš kvázi riešiť? Myslím si, že sú to podnety, ktorými sa treba zaoberať a treba počúvať Žarnovičanov, aby sme vedeli, čo sú vlastne ich problémy. No niektoré si viem predstaviť, niektoré sa v úvodzovkách aj už teda niečo začalo, ale neviem si predstaviť, že
Idete tam vybudovať desiatky, stovky metrov chodníkov. Nie. Ponad plynifikáciu, čo vám už asi teraz plynári nedovolia zastávať. Určite nie. Nie sú to, nedá sa pravdepodobne asi veci vrátiť to do pôvodného stavu, ale možno aspoň vylepšovať niektoré časti. No keďže si poslanec za tento volebný obvod, tak nedá mi nespýtať sa na našu vyslávenú, vychýrenú ulicu Tehelnú. Teda čo tam? Tam žije teda rôznorodé obyvateľstvo a jedni sa sťažujú na druhých a druhí na prvých. Takže máš nejakú koncepciu, čo ideš tam? Koncepciu? Myslím, že koncepciu nemá ani náš štát, ktorý by mal v prvom rade riešiť tento problém. A ja si myslím, na to treba ďaleko väčšie a komplexnejšie rozhodnutia, aby sa niečo poriešilo. Určite treba s nimi komunikovať, treba pomáhať pri výchove detí, treba s nimi pracovať, ale si myslím, že všeliek, ktorý by fungoval jedným mánutím protika, neexistuje, je to obrovský problém. V rámci celého Slovenska, nie v rámci Žarnovice, sú mestá, ktoré s tým problém majú, sú mestá, ktoré nemajú absolútne žiadny problém, no ale sú mestá, ktoré majú ten problém ďaleko, ďaleko vypuklejší ako je v Žarnovici. No ale teraz, čo mám to chápať tak, že akože nechávaš to nejaké latencii, nech to rieši štát? Nie, určite sa takýmito vecami sa treba zaoberať, samozrejme, keď prídu ako téma dňa, tak treba sa týmito vecami zaoberať a ich myslím riešiť určite. Mhm. Takže v podstate, čo život donesie za 4 roky, tak budeš riešiť. Ale niečo nemáš také, čo si povedal, že tak toto musím tam spraviť a možno to pomôže. Ja si myslím, že sám jeden poslanec, ktorý je len jednou časťou 13, tak asi nemôže spraviť toľko. Môže prichádzať s návrhmi, ale že by niečo vyriešil samostatne. Môžem niekoho presviečať. Môžem presviečať okolie, môžem presviečať svojich kolegov, primátora o správnosti nejakého názoru, ale s koncepciou zmeny si myslím, to je skôr primátorská téma a pokiaľ by niekto prichádzal do Žarnovice a kandidoval by za primátora, tak to sú určite témy, ktoré má v kompetencii primátor alebo má v kompetencii niekto, kto má naozaj tú moc v Žarnovici trošku silnejšiu. No, zároveň si mi nahral, alebo z časti odobral moju ďalšiu otázku. Chcel som sa totiž to spýtať, že teda nie si v žiadnom klube politickom ani inom, teda si nezávislý kandidát a si jednou trinástinou. Ako chceš akékoľvek teraz tvoje názory v podstate presadzovať, keďže teda nepatríš k nikomu a si menšina, asi tak. Áno, som menšina, ale takisto sme ďalší, okrem mňa ešte ďalší dvaja nezávislí poslanci. Takže ste menšina. Budeme tvoriť, ale budeme tvoriť klub, za ktorý budeme vystupovať spoločne, čiže klub nezávislých poslancov v rámci Žarnovického mestského zastupiteľstva. Mhm. Že chcete sa spojiť, alebo už ste sa teda spojili? Myslím, že v niektorých témach určite nájdeme spoločnú reč, takže v tom, v čom nájdeme spoločnú reč, môžeme vystupovať spolu, ale to nebráni komunikovať s kýmkoľvek v rámci zastupiteľstva, alebo prijímať rozhodnutia, alebo návrhy aj poslancov Smeru, ktorý je teda zbytok. Čiže si svoľný k tomu, že teda sa prikloníš ale k tomu, že nie sú z tvojho hnutia, strany alebo zmýšľania, tak zodvihneš ruku, áno, aj za iných. Samozrejme, to nie je problém. Ide tu o dobro nás, ľudí, ktorí tu žijeme a o nás, obyvateľov, si rozhodujeme sami za seba, takže prečo by sme išli proti sebe, pokiaľ niečo správne, len kvôli tomu, že to prišlo z iného tábora. Dobre, na záver, čo máš také momentálne najbližšie vytýčené, alebo teda nosíš v hlave, že by si najbližšie chcel, možno na najbližšom zastupiteľstve tento mesiac s niečím vystúpiť, že teda chceš riešiť toto a toto? Zatiaľ nemám konkrétnu tému, s ktorou by som chcel prichádzať a niečo navrhovať alebo meniť.
Myslím si, že časom niečo vo mne určite dozrie. Chcem sa hlavne sústrediť na prácu v komisiách, v ktorých budem pracovať a prichádzať s tými návrhmi priamo na komisiách, aby odtiaľ vychádzali nejaké pripomienky alebo nejaké návrhy. No a my samozrejme tvoju prácu budeme sledovať. Samozrejme, tak ako všetkým ostatným, ti prajeme. Aj za diváku dúfam, môžem hovoriť, aby sa ti to, čo si teda praješ a chceš urobiť pre ten svoj región alebo všeobecne pre Žarnovice, aby sa ti splnilo, vyplnilo, aby to bolo na osoch všetkých. A ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Dovidenia.